Plníme ChatGPT hardcore úlohy 1. Ahojte ľudia, som Studioboy TV a dneska tu mám video. Plníme ChatGPT hardcore úlohy s mojím kameramanom. Tak poďme na to. Musíme chvíľočku počkať. Tak, poďme si to ukázať. Takže máme tu prvé a to je toto. Ľadová výzva, ruka v ľade. Takže nebudeme to dávať do ľadu, my to ideme dať do vody. Tak poďme tam. Takže sme si dali takú challenge, že každá musí vydržať vlastne 20 sekúnd na najviac ľadovej vode, čo je tu. A je to najviac ľadové. Aj keď u vás na video to vyzerá ako strana najteplejšia, tak poďme na to. Ja si takto dole. A prvý ide kameraman, takže musí vydržať 20 sekúnd. 3, 2, 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, stop! Teraz idem ja. Dobre, kameraman, namierte to. Počkajte. 3, 2, 1, teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ok, dobre, bolo to na max, dobre, bolo to trošku menej ako maximum, no poďme ďalej. Ako ďalšie, tu máme, kto vydrží najdlhšie ticho. Prepáčte, to vidíte naopak. Prepáčte. Poďme ďalej. Teda na to. Takže teraz stojíme odštartovať. 3, 2, 1. Dobre, prehral som, kameraman vyhráva 1-0, poďme ďalej. Takže kameraman vyhráva 1-0 a ďalšie je Plank Challenge. Tieto tri sme odstranili, lebo boli až dosť divné. Tak Plank Challenge, ideme na to. Wow, sorry. Tak poďme. Ja som kameramanovi vysvetlil rýchlo, čo je to plank, lebo to nevedel, tak poďme. 3, 2, 1, štart. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No, dobre, prehral si, lebo si takto. Takže, tak, dajme tomu 7 sekúnd. 3, 2, 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. OK, ja končím. OK, takže som vyhral. Je to 1-1. Ako ďalšie, tu máme, že kúpeľňové karaoke. Je to, že choď do kúpeľne, zapni si kameru a spievaj najhlasnejšie refrén svojej obľúbenej pesničky. Bonus body, ak to zvládneš bez smiechu. Ok. Tak to je prvý. Ty? Ok, tak poďme. 3, 2, 1, môžeš. Dobre, končíme s týmto. Teraz idem ja. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away this year. Dobre, prehral som. Dobre, takže je to 2-1. Ako ďalšie je tu, že Vankušový ninja. Počkajte, ja to posuniem len. Vankušový ninja, vidíte tam. Tak, poďme skúsiť, čo to bude. Tak, a tu aj naša trať. Pán kameraman je prvý. Vidíte, tie papuče sa nerátajú. Tak poďme teraz, za chvíľku. 3, 2, 1, raz. Dobre. Takže 5 sekúnd. Dobre, ešte raz. 1. Dobre, ak sa vzdávaš, tak nevadí. Ale nie. Nie, dobre, počkajte.
Tak trošku sme to upravili takto. A poď, 3, 2, 1. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, 5 sekúnd. OK, no uvidím, ako to budem mať som ja. Tak, idem ja. 3, 2, 1. Aké ľahké. O sekundu som vyhral. Takže je to 2-2. Ako ďalšie tu máme skrytý predmet. Toto je vina. Tak poďme zistiť, čo ideme sa skovávať. Dáme tomu, ja som včera dostal tento prsteň. Nedopierli, tak ho idem skovať kameramanovi a potom on schová svoj prsteň. Tak, poďme na to. Kameraman si môže zavrieť oči. Alebo zapkaj aj uši. Alebo aj vieš čo, iba oči. Teda oči. A ja to idem skovať. Môžeš. No som zvedavý. Je to na celkom ľahkom mieste, ti poviem. Čo by si mohol čakať? Nie, tam to není. Poviem, není to nikdy na posteli, okej? Ani, no dobre, no rýchlo. Hľadaj. Je to iba na tejto strane, posledná rada, na hentej strane. No, dobre, našiel si ho. Dobre, trošku viac som ti radil. No tak, teraz to ide on skovať. Pozrite. Ja neviem, či ho vidíte, ja mám fakt zavreté oči, aha. Prepáčte. Môžem? Počkaj. No. Počkaj, ešte nie. Ok, hej. Dobre, počkajte. Tak, poďme hľadať. No. Dobre, tam to není. Tu nie. Tam tiež. Je to na ľahkom mieste? Dávky náhodou, je to na posteli. Aha, takže na posteli, ďakujem. Ale je to na tajnom mieste. Počkať, že by som vedel. A mám ho, yes. Tak sme sa vyrovnali. Poďme na poslednú úlohu. A 10., alebo teda 7. úloha je zaspievaj ako robot. Vyber si známú pesničku a zaspievajú celú robotickým hlasom. To zase sme prehral, no uvidíme. Tak kto ide prvý, kameraman, ideš? Tak poďme na to. Môžeš. Ako robot ideš, no poď. Figma, boj, figma, bo. No dobre, je to smiešné, počkajte chvíľu. Tak, teraz idem ja, počkajte. More. Oh, last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you give it away. This year, the Stephanie Fantius, I give it to someone special. Wow, dobre, ja to neviem, dobre. Takže sme sa dali na peknú remízu. Tak, a ak chcete, tak aj vy môžete nejaké úlohy od ChatGPT napísať do komentárov. A my sa lúčime, že? A čus!